Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 9 na poveď, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. Vďaka tomuto ovplyvneniu mám šancu sa možno dostať aj na platinovú úroveň, ale 262 bodov je veľa. Do zlatej sa dostanem určite. Pyšná princezna. Napoveda Boživoj Zeman. Boživoj Zeman. Pyšná princezna. Gravitácia. Že by Sandra Bullock. Dobre. 5 minus 3. 6 minus 2. 6 minus 3 je 3. Dobre, 16 bodov. 4 násobok. Zostáva mi to ešte stále. Platina PT. Premiéra menuje prezident. Londýnske oko. Vyhliadkové koleso. Trombus srazenina. Najväčšie býva medzerník. Mám už 1 100 000 rondonov. Na zlatej úrovni som. Na tú platinovú potrebujem miesto 100. 159 bodov ešte. No. Mohlo by to ísť. Z Indie je Raješ. Quentin Tarantino po štvorici po pici. Karol IV. Václav. Zlato. Aurum. Au. Konzuela. Že by. Opera. 95. myslím. Bola upálená, Jean d'Arc, 20 bodov, 24 dokonca, muzikál, krysaž, správa, čendoizmus je korejské náboženstvo, takéto 3, 2, červená, že by jednotka hneď. Moslimovia sa modlia v mešite. Dvadsaťosem dokonca. Fiat. Fiat 207, 307. Nie. Juj, škoda, škoda. Peugeot 207, 307. Škoda, škoda. Mal som to radšej vymeniť, nebol som si istý vôbec. Chyba. Toto bola veľká chyba. Najväčšia prehrada Lipno. Turkmenistan, Ázia. Černobyl, Ukrajina. Tomáš Švartický, divokej byl. Škoda, škoda. Bol by som to dosiahol. MiG-21, Jiří Macháček. Tak ako sa tým menia, pribúda tam čiarka. Takže s dvomi čiarkami. A 2, 4, 5 to zostáva. Dve čiarky a M-ko na konci. To je jedine tento. Iný tu také, iného takého tu nevidím. S dvomi čiarkami a M-kom. C-čko.
7 bodov v tomto rohu, lebo niečo medzi nimi C-čko. Francúzsko opäť Žandark. Modrá zelená dá červenú D-čko. 130. Krkavcov. Sedmoro. Ešte stále 4 krát. Island. Lasaň. Tak zatiaľ jedne ten Peugeot. Francúzsko, Anglicko. 50 českých korún. No, pekne. Bachovský absolutizmus. 50. roky 19. storočia. 2, 4, 6, 7. Minus 5 je 2. Čože? 3, 2, 4, 7. 2, 4, 6, 8 ich je. Druhá. Blbá chyba. Dve zbytočné chyby. Takže nie je tam určite sedmička, dvojka ani peťka. Takže 7, 2, 5 nie. 4, 9 je na správne, špatné, takže ani štvorka tam určite nebude. Takže z toho prvého 4, 9, 1, tam ešte môže byť 4, 6, 7, takže určite tam bude 6. Tu je na špatnom, aj tu je na špatnom, takže bude to začínať 6. Takže nemôže tam byť ani 8, takže bude tam aj 3 teda. Začína 6 a je tam 3, a to je v F-ku. Moravské mesto, najväčšie Brno. Sarajevský atentát. 110, 113, no. Prvý diel, Kameň múdrcov. Supervízia je odborný dohľad. Jednotka, takže 2, 4, 6. Počkanie, dvojka. No a dvojka, štvorka, peťka, tak sú to 3. Ešte dve miesta. Najdlhšia reka sveta, Amazonka. India bola kolóniou Anglicka. Bleskozvod Prokop Diviš. Platinová úroveň. Teraz sa tu len udržať. South Juch. Plus 4 je 6, 4 plus 7 je 12, 6 plus 12 je 18. Ilegálna technika, phishing, Klaus ODS. Uplynenie skončilo. Najťažšia grabica.
Takže keď to ideme, takže dvojka je ťažšia ako jednotka, jednotka ako trojka, trojka ako šeska, šeska ako peťka. Ešte neviem nič o štvorke. Štvorka. A nie, malo byť 3, 4. 3 je menšie ako 4. A 4 je menej ako... Mám tam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže najťažšie vyzerá byť dvojka. Podľa tohoto. Ondřej Hejma, žlutý pes. Nepochádza z Francúzska. Opel. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, takže 32. Rakúsko, parlamentná republika. Göteborg, Švédsko. Ančovičky zo sardely alebo sledia, tam je sardela. Češi asi 10 miliónov a Švedi majú tiež tak málo. Čakal som, že budú mať viacej. Levinská, Clinton. Čo chýba? Keď to dám dokopy. 29, 39, 46, 50, 80. 32. 62, 69 plus 11 je 80. Trezor, Karel Gott. Srdcovnica, aorta. Skúsime prvú 50-ku. Jeden veľký. 2, 3, 4, 5, 6. 6 krát 3 je 18. Ruka ruku mie. 3, takže jednotka vypadá, dvojka vypadá a šeska zostáva 3, 4, 5. Zlý zobáčik, zlý zobáčik, trojka. Domček je tu a ideme tam. Cečkom. Americká vlajka. 50. Zorná porcelány, cibulový, modrá farba. Citroën, Francúzsko. Česká republika do Únie, 2004. To je Veľká Británia, Bčko. Premiér bol Čalfa, mesto Beroun, stredočeský, spísal na slovenčinu 1843, skok do diaľky,
upiekli tortu. Pravých úlov 1. Stuttgart je v Nemecku. To je 12, 24, 48, 96. 21 na 48 a 48, 96. 100 kg. Baseball. Prezident na 5 rokov a razí Töpfer. Červená vedľa nie je zelená, žltá. Počkaj, dá sa to takto otočiť, keď toto tým červená, zelená, žltá. To by mohlo byť on, hneď jednotka. Karol IV. 4 krát. 52. Je to peťuholník. Štvorholník má 10, tak peťuholník bude mať 11. Macedónsko, Skopje. Skúsime do 30-ky sa dostať. Dynamit Nobel. Lívia. 0. No. Začneme to dielať. 1, 2, 3. A 3 je 6. A 1 je 7. A 3 je 9. A 1 je 10. 11, 12, 13. 14, 15. Bolo ich 16. Jednu som niekde prehliadol. (kým) 12 deleno 3, 15 deleno 5, 85 deleno 17, to je 5. Evan McGregor nebol predstaviteľom James Bonda. Karel Havlíček Borovský bol exile. Marečku podej témy pero, Jakubové bijem mreže, 1-1, Ančko, Protava na Šumave, no toto musím získať, toto musím, oproti trojke bude deviatka, sú to druhé mocniny. Bivoj pre Moholkanca. Chrom CR. Dobre. No. Toto vyzerá byť dobre. Tu 30-ku by som mal dosiahnuť. Španielsko-Pirenejský. Literatúra Seifert. Merkur. Čo je iné? Obložník, tento biely. Nie, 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 takže v Ačku je obložník. Koktejl, mojito. Šestnáct bodov, to je dosť. Táto rybka z toho to nie, táto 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 z toho to áno, jeden.
Nie. Nie. Jedna rybka. Voskovec a verich. Ťažká barbora. Ťažká barbora. Takže prvá desiatka cieľa. Neviem, či som vôbec niekedy tak vysoko bol. 1, 2, 3, 4. 4 na spodu. A potom 3 plus 1, 4 a 4, 8. Zvýšená tepová frekvencia. Tachykardia. Dobre. Reálna a imaginárna časť. Pravý uhol 90. Kokosy na palme. Nie je ruža bez strňov. 23. Traja veteráni. Predloha Jana Vericha. Jaroslava Vericha. Jana Vericha, tam je Vericha. No, to bude 144. Viedenský rezeň, telacie meso. 20. Prvá 20. Emil Zátopek, vytrvalostný beh. O 10, o 20, o 30, o 40, o 50, 159. Dve zápalky, 3, 4. 5 zápaliek je kde? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5 zápaliek ani nevidím. 3 zápalky, 1, 2, 3, 4. A toto je 5 zápaliek. Dvojke. Sedemnáste miesto. 8 bodov. Krištof Richard Krajčo. Richard Krajčo. 2 na druhu, 3 na druhu, 4 na druhu, 5 na druhu. 25 minus 1, 24. 17. stále. Denný limit. No, uvidíme, či sa dosiahnem do prvej desiatky. Medzinárodný súdny dvor. Ak. 5 krát 6 je 30. 6 krát 4 je 24, takže 4. 16. No, tu je veľký, až 30 bodov. Japonsko, konštitučná monarchia, alebo cisárstvo, cisárstvo, konštitučná monarchia, majú cisára, konštitučná monarchia, proces Kafka, a tam som už myslím niekedy naletela. Žltá farba. 15. miesto. Iba 2 body. Pasteur Besnota. M-ko je 1000. Nossing Hill. Roberts. Dobre, som platinová úroveň na 15. mieste. Nepamätám si, kedy som bol takto vysoko. Takže spokojnosť.